Na schodske mi už veľakrát povedali, že ja nepotrebujem maklera na to, aby mi vyhľadal byt. A 95% z týchto ľudí majú pravdu. Nepotrebujú ma. Nepotrebujú žiadneho maklera. Ale to stále neznamená, že sa im nemôžeme oplatiť. Ako v tomto prípade. Obratil sa na nás zahraničný klient s jasným zadaním. Dvojizbák alebo 2+1, v staršej zástavbe, vysoké stropy. No proste tá klasická pražská idylka. A ako to dopadlo? Samozrejme, že sme kupovali trojizbák takmer v novostavbe. Z pôvodného zadania sme netrafili absolútne vôbec nič. Byt mal super výhľad na starý Vítkov, parádna obrovská terasa. Jasné, bolo tam pár chyb, ktoré sme museli doladiť, ale inak cukrík. No a keď sme už boli na prehliadke tohoto bytu, vtedy mi došlo, že takýto byt by chcel garáž. A že je dosť škoda, že garáž k tomuto bytu nie je. Tak sa pýtam pani maklerky, je možnosť dokúpiť aj garáž? Mimochodom, garáž tiež nebola v pôvodnom zadaní. A v ďalšom videu sa dozvieš, prečo sme sa tomuto klientovi v konečnom dôsledku oplatili, k čomu sme ho prinútili a ako sme pre neho mali pridanú hodnotu. No a prečo sme nakoniec kúpovali niečo úplne iné, než bolo pôvodné zadanie? No lebo to bolo za super cenu. A ešte sme mu tam vyjednali super akciu.